Sviatočná adventná nedeľa. Dovolím si zapaliť prvú adventnú sviečku. Nieraz som si povedala za tých 5 rokov, že už to všetko vstá. Jediná záchrana pre neho je vlastne amputácia nožky. Dúfam, že si aj super vodička, pretože toto auto je od tejto chvíle vaše. V 7. nebi. V neděli ve 20:20 na Joy Family.